Moje meno je Stanislav Ťažiar. Pracujem ako konzultant senior v, vo firme Axians. A dnešný webinár by sme teda už začali. Chcel by som vám najskôr niečo povedať o našej firme. Takže firma Axians je partnerom firmy Zabix. Sme partnerom firmy Zabix už 8-9 rokov. Ako jediná spoločnosť na Slovensku sme zároveň tréning partnerom a máme aj najvyšší stupeň partnerstva Premium Partner. Čiže poskytujeme školenia, poskytujeme služby a všetky služby, ktoré poskytujeme, aj všetky školenia sú zároveň oficiálne, poskytujeme oficiálne služby Zabixu. Robíme webináre, ako je tento webinár, je súčasťou série webinárov o novej verzii, prichádzajúcej verzii novej verzii Zabixu 7.0, ktorá by mala prísť niekedy snáď v marci tohto roku. Doteraz všetky webináre, ktoré sme robili, ktorý posledný bol v decembri minulého roka, sa týkali veci, ktoré sú už hotové. Dnes si už budeme hovoriť aj o veciach, alebo teda hlavne o veciach, ktoré ešte pripravené nie sú. Na tomto slajde vidíte, všetky slajdy dostanete potom po prezentácii vo forme PDF. Tam, čiže nie je potrebné si robiť nejaké poznámky, ale na tomto slajde potom v prípade, že sa chcete vedieť niečo viac o webinároch, že tu ste prvýkrát, alebo chcete niečo vedieť o našich službách, tak na tomto slajde máte linky na našu web stránku, kde si môžete pozrieť podrobnejšie informácie. Dnes si budeme hovoriť niečo o novej možnosti, novej funkcii Zabix Proxy. A takisto dnešnou témou bude nastavenie, alebo teda zlepšenie kontroly užívateľských prístupových práv v Zabixe. A pridali sme tam ešte niektoré veci, ukážeme si nový typ widgetu a nejakú novú funkcionalitu, pomocou ktorej je možné zadávať údaje do Zabixu, posielať. Čiže poprosím vás, pokiaľ chcete zadávať otázky, pripravovať si otázky, sú len vítané, ale poprosím vás, robte to cez funkcionalitu Q&A, to znamená Questions and Answers. Tá funkcionalita chatu je zablokovaná štandardne v týchto prezentáciách, čiže cez Q&A pridávajte počas prezentácie otázky, tieto otázky zodpovieme potom nakoniec. Čiže poďme k tomu, poďme k prezentácii. Agenda dnešná na tomto slajde, ako som hovoril, 4 body. Povieme si niečo o zmene v prístupových právach užívateľov. Povieme si o novej funkcionalite pre Zabix Proxy, vysoká dostupnosť a load balancing. No a ukážeme si nový typ widgetu typu Honeycomb, alebo teda včelí plast, a akým spôsobom je možné využiť novú funkcionalitu pre zadávanie zberaných údajov do Zabixu. Ja som si tu aj označil tieto body, v akom stave momentálne sa nachádzajú, v akom štádiu sa nachádza vývoj alebo teda implementácia týchto vecí v Zabixe. Čiže ten prvý bod in development, o tom si len niečo povieme, ten bohužiaľ nie je možné ukázať. Ten druhý bod, Zabix, vysoká dostupnosť, load balancing, sa momentálne nachádza iba v štádiu InDesign. Zatiaľ neexistuje verzia, nie je dostupná žiadna verzia, kde by bolo možné si čokoľvek ukázať k tomuto bodu. Tá bude dostupná tak najskôr niekedy v polovici februára. Čiže to si bohužiaľ o tom len povieme, na čo to má byť, ako to má slúžiť a ako sa to má zhruba chovať, aké sú plány. Honeycomb widget, aj keď je v stave InDesign, už aspoň jeho časť je hotová, je možné si niečo ukázať, čiže to si aj ukážeme potom v živej ukážke, a takisto možnosť zadávania dát cez Zabix API si ukážeme na konci v živom deme.
Pokiaľ by ste chceli vedieť viac, v akom stave sú jednotlivé funkcionality, tak na Zabbix má k tomuto veľmi pekne urobenú stránku, na ktorej je možné toto vidieť. Ja to sem ukážem. Na tejto stránke je veľmi pekne vidieť Zabbix roadmapa pre následovné verzie a takisto je tam vidieť, v akom štádiu sa nachádzajú jednotlivé tie funkcionality. Takže poďme na prvý bod. Zmeny v prístupových právach. Tam tá dôležitejšia časť je o tom, že Zabbix robí zmeny, vnútorné zmeny, akým sa kontrolujú prístupové práva v databáze, na úrovni databázy pre užívateľov, ktorí nie sú superadmini, a ukážeme si, je tam aj taká menšia zmena, ale veľmi, povedal by som, praktická zmena konfigurácie prístupových práv pre skupiny užívateľov. Takže poďme si niečo povedať o týchto veciach. Zabbix zistil, alebo teda užívateľe zistili, že doteraz Zabbix pri kontrole prístupových práv užívateľov, ktorí nie sú superadmini, dochádza k tomu, že pokiaľ sa zobrazuje príliš veľa vecí, príliš veľa dát je potrebné načítať pre zobrazovanie, napríklad dashboardy sú typická vec, alebo keď je tam zobrazený veľmi veľa problémov a zároveň pokiaľ ide o nejaké väčšie nasadenie, tak načítanie stránky pre užívateľov mohlo trvať aj niekoľko sekúnd. Čo samozrejme znižuje užívateľský komfort. Podľa určitej štúdie toto už sú časy, keď užívateľ začína počas načítavania stránky skúšať niečo iné. Takže pri analýze sa vlastne zistilo, že pri vnútornej kontrole prístupových práv sa nepoužívajú nejaké efektívnejšie metódy novších verzií databáz. Zabbix robil nejaké zmeny a v novej verzii 7.0 je podľa informácií od Zabbixu je tento prístup zrýchlený až 10-násobne, to znamená namiesto 2-3 sekúnd pri načítaní nejakej konkrétnej obrazovky, samozrejme, tento čas sa znížil na necelú sekundu, 0,2 až 0,3 sekundy. Všeobecne to má byť zhruba 10-krát rýchlejšie. Čiže v novej verzii 7.0, pokiaľ ste mali nejaké problémy s načítavaním dát, samozrejme zdržanie môže byť spôsobené aj niečím iným, ale pokiaľ ste sledovali dashboardy, bolo tam príliš veľa dát, príliš veľa problémov, tak doteraz pre každú tú jednu položku, ktorá v každom komponente, každá jedna položka overovala prístupové práva jednotlivo, jedným volaním do databázy, a ponovom to má byť robené cez nejaké overovanie viacerých prístupových práv naraz, takže je to o mnoho rýchlejšie. Bohužiaľ, táto časť sa ešte nedostala do aktuálnej alfa verzie Zabbixu. Nasledujúca verzia už má byť beta. Tam už by to malo byť implementované. Ďalšia vec, konfigurácia prístupových práv. Pri konfigurácii prístupových práv pre user grupu sa nastavujú aj práva tzv. Template permissions a host permissions. Pre tých, čo ste sa s týmto ešte nestretli, vlastne tu sa podrobne definuje, ku ktorým hostom bude mať užívateľ prístup, k údajom ktorých hostov má prístup a takisto k údajom z ktorých templateov, z ktorých šablón pre monitoring má užívateľ prístup. V aktuálnej verzii 6.4 sa v prípade, že chcete zmeniť prístupové práva, tak to vyzerá nejak tak ako na slide. Pre každý template alebo pre každý host sú tam nastavené prístupové práva pre túto skupinu užívateľov samostatne. To znamená, pokiaľ chcete zmeniť prístupové práva k viacerým, udržiavať si prístupové práva nejak rovnako nastavené pre viacero hostov, host group, samozrejme, skupín hostov, tak musíte zmeniť tieto prístupové práva pre každú jednotlivú skupinu samostatne. V novej verzii je možné vytvoriť si akési skupín hostov a pre tieto skupiny sa potom tie prístupové práva dajú nastavovať spoločne. Pre tých, čo máte skúsenosti, tak vo verzii 6.4 už sa
toto nastavuje, pokiaľ chcete úvodne nastaviť tieto prístupové práva, tak už aj tam sa dá robiť presne s takýmto nastavovaním prístupových práv pre celé skupiny host group. Ale vždy, keď to uložíte a chcete to zmeniť, tak potom už musíte nastavovať, robiť tie zmeny jednotlivo. Čiže v tej verzii 7.0 dochádza k zmene a zmeny týchto prístupových práv potom je možné robiť vlastne týmto istým spôsobom. Takže ak máte nejaké veľké množstvo host group alebo template group a udržujete si tie prístupové práva nastavené pre celú skupinu, celý zoznam tých host group rovnaké, tak ponovom už akákoľvek zmena bude znamenať jedno kliknutie v UI. Nie je potrebné preklikávať to pre každú host grupu zvlášť. Poďme na ďalší bod. Toto má byť veľká technologická zmena, ktorá vieme, že doteraz vo verzii 6.0 už máme vysokú dostupnosť Zabbix servera. Čiže Zabbix má svoju technológiu pre zabezpečenie vysokej dostupnosti Zabbix servera, high availability. V novej verzii 7.0 príde možnosť vysokej dostupnosti Zabbix proxy serverov a nie len vysokej dostupnosti, ale zároveň aj load balancingu. To znamená, bude možné záťaž rozdeliť na viacero proxy. Aké majú byť hlavné vlastnosti? V prípade výpadku jedného zo Zabbix serverov má byť automaticky robený failover monitoringu agentov na ostatné proxy v skupine. No a zároveň to má byť robené spôsobom, že bude automaticky robené nejaké vyrovnávanie záťaže na tieto hosty. Akým spôsobom sa to má chovať? Zabbix prichádza s konceptom tzv. Proxy High Availability Group alebo skupín proxy serverov, ktoré si bude možné v Zabbix serveri nadefinovať. Každá tá skupina sa vlastne bude správať, bude manažovať nejakú svoju vlastnú skupinu agentov. Tak ako doteraz tá skupina agentov bola viazaná na jeden konkrétny proxy server, tak ponovom tá istá skupina môže byť administrátorsky priradená k viacerým proxy serverom, ktoré budú tvoriť túto skupinu. Týchto skupín tam samozrejme bude potom viac. Tak vlastne jedna skupina, ktorá bude nadefinovaná, nahradí v ponímaní administrácie doteraz používaný jeden proxy server. A tí agenti budú rozprestrení na všetky tieto proxy server v skupine. V prípade, že dojde k výpadku jedného z proxy serverov, na tomto slide proxy server číslo 1, dojde k tomu, že všetci agenti, ktorí doteraz patrili tomu proxy serveru, sa nejakým spôsobom rozprestrú rovnomerne medzi ostatné proxy servery, ktoré bežia. To znamená, zatiaľ čo predtým sme tam mali 4 proxy servere, raz, 2, 3, 4. Dúfam, že to je dobre vidieť, lebo viem, že sú tam také menšie písmená. Tak tieto agenti boli rozdelení rovnomerne na všetky 4 proxy servere, tak v prípade výpadku, tento výpadok je zaregistrovaný Zabbix serverom a všetci klienti, všetci agenti z toho prvého proxy servera sú rozdelení medzi ostatné 3 proxy servery tak, aby zase tá záťaž bola rovnomerná. Takýmto spôsobom teda má fungovať load balancing. Ten základ je koncept proxy group, kde bude možné si pre každú lokalitu alebo akokoľvek máte rozdelené teraz proxy servere nadefinovať agentov a títo agenti potom budú vlastne posielať dáta na všetky servery, na celú skupinu serverov a v prípade výpadku tie dáta budú ďalej zbierané ostatnými proxy serverami. Honeycomb widget Zabbix postupne pridáva. Jednou z väčších zmien viditeľných majú byť nové typy widgetov. Mnohé z nich už tam boli vytvorené. Honeycomb widget je jeden z tých, ktorý je ešte stále v štádiu InDesign, to znamená, ešte stále sa pracuje na dizajne, ale už sa nám podarilo
vlastne skompilovať aj verziu, v ktorej je dostupný jeden typ honeycomb widgetu, to je honeycomb pre itemy. Neskôr má prísť ešte teda honeycomb pre hosty. Čo to znamená? Honeycomb pre itemy zobrazuje hodnoty nameraných metrík itemov vo forme včelieho plastu, to znamená nejaké šesťuholníky, kde je možné si zobraziť popis, nejaké textové dáta a samozrejme hodnotu, poslednú nameranú hodnotu týchto dát. Pre hosty to bude dizajn podobný, bude to včelí plast, ale namiesto hodnôt nejakých itemov tam bude zobrazovaný stav hostov. Toto zobrazenie je možné odlíšiť si, teda zobrazovať nielen číselné hodnoty, nielen textové hodnoty, ale je možné si nadefinovať aj nejaké prahové hodnoty a vlastne potom farebne odlišovať zobrazenie farby tej jednej bunky toho medového plastu tak, aby vystihovala tú hodnotu. Čiže typicky napríklad v tomto prípade, v prípade prekročenia nejakého thresholdu je to zobrazené inou farbou. Je tam dokonca možné definovať si viacej farieb pre rôzne úrovne thresholdu prahových hodnôt. A na tomto jednoduchom príklade, ktorý si ukážeme potom vlastne aj v živom déme, tak len pre ukážku sme vytvorili honeycomb, ktorý zobrazuje itemy zaťaženia procesora a vlastne rôzne itemy naviazané na procesor. No a posledná novinka dnešná, API, zmena v API, nová metóda v API, ktorá umožňuje podobne ako sa doteraz využíva Zabbix Sender, tak táto metóda bude umožňovať posielanie hodnôt, nameraných hodnôt akýmkoľvek spôsobom externe mimo, to znamená mimo agenta, mimo Zabbixovej infraštruktúry. Keď nameráte hodnoty, tak je možné ich posielať do Zabbixu pomocou novej metódy History Push. Táto metóda je potrebné použiť item typu Zabbix Trapper alebo HTTP agent. A pre tieto dva typy itemov je možné potom dáta zbierať a posielať. A v prípade, že ich posielate tam, tak je tam možné pri posielaní týchto hodnôt, zadáva sa tam viacero vecí, samozrejme je potrebné zadať ako štandardne, ako pri Zabbix Senderi, zadať si pre ktorého hosta, ktorý item to má byť, buď ID itemu, alebo kľúč toho itemu. Ale je možné takisto si tam zadať čas zberu dát, to znamená, je možné tam poslať čas ako vo forme časovej pečiatky, tak plus aj nanosekundy zberu tohto dát a vlastne Zabbix potom uloží túto hodnotu do histórie, že bola nameraná v tom čase, ktorý ste tam zadali. V prípade, že tento čas nezadáte, tak samozrejme je použitý časový údaj, v ktorom príde tá hodnota na Zabbix server, respektíve Zabbix proxy. Toľko History Push, ten si takisto ukážeme, máme pripravenú ukážku. Toľko k novým veciam v Zabbixe, teoretické vysvetľovanie. Môžeme si teraz ukázať naživo niektoré veci. Dajte mi chvíľku, ja si to tu pripravím. Takto. Čiže poďme na to. Honeycomb ako dashboard. Mám tu pripravené dva dashboardy pre Honeycomb. Prvý, to, čo bolo vlastne vidieť v slajde, toto sú živé dáta, živé údaje namerané pre hosta, ktoré sa týkajú CPU. Vidíte, že ten honeycomb je dynamický aj v tom, že keď sa tam prechádza myškou ponad tie plasty, tak ten
nad ktorým sa zrovna nachádzame, ten sa vlastne zväčší. Je to taký, povedal by som, pekná animácia a zároveň umožňuje vlastne získať ten fokus, to zameranie na konkrétnu hodnotu. Ako sa definuje taký honeycomb? Tuto je nadefinovaný. Vlastne vyberiete si, tak ako všetky ostatné widgety, zadáte si tam, ktoré hodnoty sa majú zobrazovať, pre ktorý host sa majú zobrazovať a to dôležitejšie je schované. Vlastne pre každú tú bunku je možné zadať primary a secondary label. Čo si tam zadáte, to už je na vás. Dá sa tam dať buď ako text, používanie rôznych makier a potom pre hodnotu vlastne definovať si, v akom formáte tam má byť zadaná, respektíve na koľko desatinných miest tu je. A takisto tieto farebné rozlíšenie, to si môžeme ukázať na druhom dashboarde typu Honeycomb, ktorý tu máme pripravený. Taký veľmi jednoduchý s dvomi bunkami, na ktorom si zároveň chcem vám ukázať aj novú funkcionalitu, ten History Push, ako sa používa a že vlastne je možné pomocou nej zadávať dáta do Zabbix servera, posielať data. Čiže zase, ak mi dáte chvíľu. Ja to skúsim takto. Tak. Tuto mám klienta pre SSH pripojenie do Zabbixu a tam už mám pripravený nejaký príkaz, taký dlhokánsky curl, pomocou ktorého viem posielať hodnoty do Zabbixu. Takže tu si dokážem zadať vlastne novú hodnotu. Ako vidíte, posielam tam v parametroch item ID, to je ID toho itemu, pre ktorý sa má aktualizovať hodnota. Posielam zároveň súčasne dva itemy, item 1 a item 2. A s ich hodnotami je tam nejaká autentifikácia, pre ktorú mám vytvorený autentifikačný token v Zabbixe. A dáme si tam hodnoty 11 a 23. Toto odošlem a vidíte, že vlastne, nechcem povedať okamžite, ale po chvíľke sa tieto hodnoty zobrazia v tom honeycombe a v tom medovom plaste. Zároveň sa mi zmenili farbičky. Zase môžem ukázať, akým spôsobom to je nadefinované. Veľmi jednoduchá konfigurácia. Mám tu určené vlastne, že farby sa menia pri prahových hodnotách 10, 20, 30, 40. Momentálne vlastne boli presiahnuté dve prahové hodnoty. Preto je každá z tých buniek zobrazená inou farbou. Pokiaľ tam pošlem nové hodnoty, skúsim tú pôvodnú vlastne dostať naspäť pod pravú hodnotu 10 a tú druhú ešte zvýšim. Čiže 5 a 33. Odošlem. A už sa mi to zmenilo. Čiže automaticky sa mení zobrazená hodnota aj zároveň to farebné rozlíšenie. Ako hovorím, je to, nechcem povedať náhrada, ale je to niečo, čo bude existovať paralelne so Zabbix Sendrom. V mnohých implementáciách samozrejme slúži to primárne na integrácie s inými systémami, z ktorých prichádzajú dáta do Zabbixu.
a v mnohých prípadoch je to o mnoho praktickejšie alebo efektívnejšie použiť ako Zabbix Sender. Minimálne k tomu, že nepotrebujete napríklad ten Zabbix Sender mať tam niekde uložený, nainštalovaný, aby ste to mohli posielať. Takže toľko k tomuto. Toľko k živej ukážke. Ukázali sme si teda Honeycomb a ukázali sme si History Push. To bolo živé demo. Ak máte nejaké otázky, prosím vás, napíšte ich. Niečo tu vidím. Teda aj som to vysvetlil, ale môžem zopakovať. Bola tam otázka, či History Push slúži k posielaniu do Zabixu alebo do Zabixu, čiže tam ste mohli vidieť, je to vyslovene pre posielanie hodnôt do Zabixu a musia byť hodnoty typu Zabix Trapper alebo HTTP agent. A aký je rozdiel medzi Zabix Senderom a History Pushom? No, len vyslovene formálny alebo technicky v tom, že Zabbix Sender je utilita, ktorú potrebujete mať nainštalovanú alebo potrebujete mať niekde tam k dispozícii. A kdežto toto je možné akýmkoľvek spôsobom viete cez curl, akýmkoľvek spôsobom viete sa pripojiť do Zabbix API, tak je možné vlastne posielať tie data priamo do databázy Zabbixu. Ďalšie otázky, ak máte. Aký databázový backend používam na Zabbix a či ho bežím v high availability? Takto, názory na databázu my zvyčajne odporúčame, Zabbix má podporované také asi 3 základné databázy a to je PostgreSQL, MySQL, MariaDB. Čiže nie je problém so žiadnou z týchto databáz používať. Každá má nejaké svoje výhody, nejaké nevýhody. Veľká výhoda PostgreSQL v prípade, že chcete odkladať históriu dát, potrebujete mať držať data, ktoré sú nejaké staršie, tak je možné použiť TimescaleDB. Toto je veľmi, veľmi, povedal by som, silný argument v prospech PostgreSQL. TimescaleDB umožňuje veľmi dobre manažovať historické data pomocou článkov. Čo sa týka tých ostatných databáz, ja čo viem, tak napríklad vysoká dostupnosť sa lepšie konfiguruje pre MySQL ako pre PostgreSQL. A či bežíme Zabbix High Availability, zatiaľ my pre našich zákazníkov momentálne robíme implementáciu, ktorá bude vysoko dostupná. Doteraz sme síce robili vysokú dostupnosť, ale bola zabezpečovaná inak než Zabbixovou High Availability. Otázka, či je History Push možné posielať aj cez HTTPS. Je to možné posielať cez čokoľvek, čo sa dokáže pripojiť do Zabbix API. Je to vyslovene, ak ste robili zo Zabbix API, ak ste používali API na niečo iné, tak toto je len použitie Zabbix API. Čiže čokoľvek, čo sa vie pripojiť do Zabbix API, vrátane HTTPS, tak je možné použiť pre History Push. Či je nejaký presnejší termín, kedy bude vonku Zabbix 7.0? Zabbix tieto veci ani my ako partner, ani nám ako partnerom Zabbix nevie povedať presne, kedy bude vypustený. Zatiaľ, pokiaľ viem, bolo to stanovené niekedy na konci marca. Zvyčajne to Zabbix zvykne aj v tomto na prelome 4 rokov vypúšťať tieto nové verzie, ale Zabbix nikdy dopredu nehovorí, kedy presne a zatiaľ teda stále platí ten koniec marca.
ale zaručiť to nevie nikto. Dobre. A pozerám. Ďalšie otázky tu už nevidím. Ak ešte máte nejakú otázku, kľudne ju zadajte. Ja by som zatiaľ prešiel k ukončeniu alebo k dokončeniu posledným slajdom prezentácie. Najskôr by som len chcel zopakovať, toto je 5. časť zo série webinárov o novej verzii 7.0. Budú ešte 3 časti. Na tomto slajde vidíte, na kedy sú plánované a čo má byť ich obsahom. Čo sa týka toho obsahu, zatiaľ my sa snažíme držať tak, ako to bolo naplánované, ale môže sa to zmeniť na základe toho, ak Zabbix implementuje nejakú funkcionalitu, ktorá a nebude ešte implementovaná tá funkcionalita, ktorá má byť obsahom tej témy, tak možno by sme zvážili aj zmenu, doplnenie niečoho, čo tam nie je uvedené, prípadne nejakým spôsobom iným tam potom prezentovať tie veci, ktoré by už boli hotové. Zaregistrovať sa na webinár môžete, tak ako ste sa registrovali na tento. Je možné to robiť cez oficiálnu Zabbixovú stránku a je možné takisto cez našu stránku sa zaregistrovať na webináre. Sme autorizované tréningové centrum pre Zabbix. V prípade, ak máte záujem urobiť si školenie na Zabbix, oficiálne Zabbixové školenie akreditované, tak najbližšie voľné termíny školení máte tu zobrazené zase. Je možné si ich pozrieť na Zabbixovej stránke pre školenia, takisto na našej stránke je tam možné sa aj zaregistrovať. V polovici februára bude bežať kurz pre Certified Professional, Zabbix Certified Professional. Na konci februára základné školenie jednodňové pre userov a v polovici marca ďalší turnus kurzu pre Certified Specialist. Samozrejme, na Zabbixovej stránke máte vypísané termíny až, myslím, na celý prvý štvrťrok. Na našej stránke už sú aj termíny na celý rok. Je možné sa tam dopredu registrovať alebo prípadne nejakým spôsobom dať najavo záujem o toto školenie. No a jedna vec, v prípade, že máte záujem o nejaké konzultácie, tak samozrejme poskytujeme aj konzultácie ako naše služby. Prvú konzultáciu pre zákazníka pre vás môžeme urobiť zdarma. Na našej stránke je k tomu zase v prípade, že nás potrebujete kontaktovať, tak samozrejme nie je problém aj telefonicky alebo akýmkoľvek iným spôsobom, ale priamo na stránke je formulár, cez ktorý je možné zadať vašu požiadavku na konzultáciu zdarma. A my sa vám potom spätne ozveme a budeme sa vlastne bližšie venovať tomu, na čo ste sa pýtali. Toľko k dnešnej prezentácii. Ja sa ešte pozriem pre istotu, či niekto nezadal otázku, ale nevidím tu novú otázku. Čiže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa zúčastnili, že ste venovali pozornosť tomuto webináru. A ešte raz opakujem, všetci účastníci dostávajú PDF verziu slajdov, ktorú vám zašleme a takisto video záznam z tohto webináru bude zverejnený na našej web stránke, kde si to budete môcť znova pozrieť. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem a teším sa na stretnutie pri ďalšom webinári vo februári.